preklapacia lavica z Hontu, teda z regiónu Banskej Štiavnice. Jej príbeh je taký asi, že to bola veľmi jednoduchá lavica, na ktorú bol pridaný tento preklapací prvok. Tým získala určitú flexibilitu, bola použiteľná aj pri stole, aj pri stene, mohlo sa na nej eventuálne aj spať. Ideme s ňou robiť asi to, že pridáme ďalší prvok, ktorým aj zvýrazníme to, čo bolo doteraz, ukážeme na nej jej históriu, ale zároveň v nej budeme istým spôsobom pokračovať a opäť pridáme ďalšiu funkciu a ešte viac flexibility.